Priatelia, teší ma, že sa stretávame pri májovom dieli relácie Televízny posol. Byť utečencom znamená stratiť nielen niečo materiálne, ale tiež svoje zázemie či spoločenstvo. Kontaktné centrum pre utečencov Komín v Nitre poskytuje ukrajinským utečencom v spolupráci s cirkvami nielen sociálnu pomoc, ale tiež duchovnú starostlivosť, po ktorej mnohí tak túžia. Som Українка і bývam на Словенську уже 4 роки авіації, protože воїнський конфлікт, який почав Росія з Україною, змусили нас їсти з родини, а прийти на чужий край. Я Галина Байрак, 75 років маю. То моя родина Україна, Запорожжя. То 3 роки я тут вже поїхала із України, коли почалась війна. Я сам з Сумської області, місто Ромни, з України. Утікали від війни з манжелом і 3 дітьми. Маємо уже статус утеченця уже скоро 2 роки. Я сам Андріана, сам з Закарпаття. Прийшли ми з Закарпаття уже перед 3 роками, 3,5 роки. Прийшли ми з манжелом з Полу. Тут се нам народили на Словенську 2 діти. 2 хлопці се народили тут у Нітрі. Отійшли ми, коли в війні на Україні, мусили ми нехати свій бід, а приїзд сем на Словенську. Я сам християнка православна. При мене є віра, а найсильніша вець в моїй душі. Так і учимо айцеру, що маму любимо на другому місці, а привікрат любимо Бога. В церковь хожу 50 років православну. То моя стара мамечка, вона мене учила читати слованській мові. То маю такі книги, які на старословенській мові, то я їх читаю. То Боженька, то все допомагає, все. Віра при мене є вельми дôležitá, pretože dáva mne силу жити. Я сам православна. Віра при мене знamená, že to je sila, musíš niečo veriť, musí niečo veriť človek. To je podpora človeka, viera každého človeka. Ako z detska som tak zaučená, chodím do kostelu a verím vo Boha z detstva. Вера в Бога, то в душе каждого человека. Ты мусишь... Бог дает надежду. Православная вера учит любви. Бог – это любовь. Он дает нам... Заповедь дал такую. Да любите друг друга. Вот будете любить Бога как самого себя, и ближнего своего как себя. Не будете делать зло, то будете мать добро. Не делай зло, не будешь мать добро. Віримо в Бога. Є добре, що тут в Нітрі маємо наш православний храм, ведений отцом Лукашем, де можемо прийти модлить, прийняти святе приймання, а просить пожegnання. Naša cirkev je cirkev celosvetová a pomáhame všetkým veriacim pravoslavným. A keďže práve Ukrajina a aj všetky tieto okolité štáty sú predovšetkým pravoslavné, tak bolo nám veľkou cťou privítať práve pravoslavných Ukrajincov z Ukrajiny. Kontaktné miesto pre cudzincov Komín je vlastne bezpečným bodom, miestom pre všetkých cudzincov, ktorí prichádzajú do mesta Nitry. V 22. roku sme rozbehli hlavne svoju činnosť kvôli vojne na Ukrajine, kde vznikla. A v súčasnosti napríklad za ten už 5. rok, pomaly do 5. roku, sme vybavili okolo vyše 30 000 klientov z cudziny, ktorí prichádzajú. Súčasťou našich služieb je poskytovanie informácií, poradenstva a hlavne asistencie. A
súčasťou našej práce je aj duchovná podpora. Čiže cudzinec, ktorý prichádza a je v krízovej situácii, sú to hlavne odídenci, tak dostane aj informáciu podľa svojej viery na cirkev, ktorá mu je najbližšie a ktorú môže navštevovať. Samozrejme, že spolupracujeme od začiatku vojny s rôznymi cirkevnými organizáciami. Je to predovšetkým evanjelická diakonia, je to diecézna charita, je to pravoslávna cirkev a takisto je to bratská cirkev. Duchovná podpora a starostlivosť je dôležitá hlavne, čo sa týka migrácie. Migrácia je veľká zmena v živote človeka a keď prichádza do druhej krajiny, tak mu je všetko cudzie, všetko iné a koľkokrát vôbec pri živote a zdravom rozume, jak sa hovorí, ho drží viera. V roku 2022, keď vypukla taká rozsiahla vojna na Ukrajine, tak mnoho utečencov prichádzalo aj na Slovensko a prišlo aj do nášho zboru. A vtedy sme rozmýšľali nad tým, že okrem tej humanitárnej pomoci a praktickej pomoci, že ako my ako cirkev vieme pomôcť, ako im vieme slúžiť. A sme si dali takú víziu, ktorú nám Pán Boh kladol na srdce, že chceme byť pre nich duchovnou rodinou. Všade v Biblii, v tom celom príbehu biblickom vidíme Boha, ktorý má obrovské srdce pre cudzincov a hovorí svojmu ľudu, že nezabudnite, že vy ste boli cudzincami a takto sa aj správajte k cudzincom. A to sme si povedali, že to je to, kým sme, že aj my sme boli cudzincami, oddelení od Boha a on nezaslúžene nás pritiahol k sebe, adoptoval do svojej duchovnej rodiny, že to je to, kým sme my a my len toto chceme odrážať ďalej, toto srdce Boha pre cudzincov chceme odrážať ďalej ľuďom okolo nás. Od začiatku, odkedy začala vojna na Ukrajine, tak sa snažím, aby moja farnosť, naša farnosť v Nitre, sa stala pre nich domov, aby to našli to svoje útočisko práve v tejto neľahkej dobe. Duchovnú starostlivosť sa snažíme poskytovať vlastne všetkými sviatosťami pravoslavnej cirkvi, svätými tajinami. Snažím sa venovať ľuďom, každému osobitne a individuálne podľa jeho potreby. Mnohí prichádzajú naozaj s bolovou dušou vzhľadom k situácii na Ukrajine. Preto sa snažím pre nich byť tým duchovným otcom, ktorý ich prijíma takých, akí sú a snažím sa im pomáhať a poskytovať to, čo naozaj momentálne potrebujú. Preto mnohí z nich sa spovedajú buď v ukrajinskom alebo niektoré v ruskom jazyku, aby sa tu cítili ako doma a snažíme sa, aby naša farnosť bola domovom pre všetkých. Prichádzajú aj ľudia poznačení vojnou, ktorí naozaj strácajú vieru, pochybujú a je pre nás, je to výzva, ale je to aj radosťou pre nás byť tam pre nich, počúvať ich. To, čo oni často potrebujú, je, že srdcia, ktoré vnímajú, uši, ktoré počúvajú, spolu s nimi zápasiť, spolu si pripomínať evanjelium, tú dobrú správu a nádej, ktorá nás čaká vo večnosti. Myslím si, že určite sa dá prebudiť viera aj u ľudí, ktorí si prešli ťažkými traumami. A určite to nie je rýchly proces, je to častokrát dlhý, boľavý proces, ale máme skúsenosti aj my s ľuďmi, ktorí si prechádzali alebo prechádzajú rôznymi traumami a teraz vyznávajú, že Ježiš je Pán a že majú nádej spolu s nami, nádej večnosti. Priatelia, som rád, že sme nedeľné popoludnie strávili spolu a už teraz sa teším na stretnutie opäť v júni. Dovidenia.